ktorej sú zhrnuté všetky naše význania. Kniha, v ktorej sú zhrnuté všetky naše význania, sa nazýva Kniha svornosti, ktorá je najdôležitejšia zo symbolických kníh. Najdôležitejšia zo symbolických kníh je Habsburské význanie, obsahuje spolu 28 článkov a delí sa na dve časti. Prvá časť, 21 článok, hovorí o tom, čo naša evanjelická cirkev na základe písma svätého učí a vyznávať. Druhá časť, 7 článkov, popisuje odlišnosti našej cirkvi od učenia rímsko-katolíckej cirkvi. Dobre, ktorá je najznámejšia z týchto symbolických kníh? Najznámejšia z týchto symbolických kníh je Malý katechizmus doktora Martina Luthera. Tak. Teraz nám povedz, ako je rozdelený Malý katechizmus. Malý katechizmus je rozdelený na týchto 5 článkov. Prvý, 10 Božích prikazní, druhý, život Zlatého Pesnička, tretí, modlitba Pánova, štvrtý, pátý, večera Pánova s náukou o spovedí. Výborné. Čomu nás učia tieto čiastky katechizmu? Prvá čiastka Malého katechizmusu nás učí dobre po kresťansky žiť, druhá dobre a ozajstne veriť, tretia dobre a správne sa modliť, štvrtá a piatá. Amen. Ďakujem. Ďalej bude odpovedať Dávid. Dávid, povedz nám, aký je vzťah medzi Dávidom chrámom i iných na to upravených priestorov. Povedz nám, čo sa deje na bohoslužbách. Na bohoslužbách slúži predovšetkým Pán Boh nám, a to svojim slovom a dármi svoje milosti. A my Pánu Bohu odpovedáme vďačným a oslávnym svitom, modlitbách a duchovných piesňach. Ďakujem, výborne. Opýtame sa aj Mariu Milcovu. Marina nám odpovie takto. To je stredobodom našich evanjelických služieb Božích. Stredobodom každej evanjelickej služby Boží je kázeň, svet slova Božieho, tiež aj sviatosti a akcelerácii služba Božích význania. Cieľom kázne je volať ľudí ku pokoju. Evangelium podľa Lukáša, 24. kapitola, 67. verš. Zestovať čisté Božie slova a budovať kráľstvo Božie na zemi. Dobre, kedy sa konajú v našej cirkvi služby Božie? Služby Božie sa v našej cirkvi pravidelne konajú v nedeľu a sviatočné dni. Okrem služieb Božích sa v cirkvi konajú rozličné bohoslúžobné stretnutia, deti dorastú mladšie, alebo adventské a modlitebné hodiny. Dobre, ešte nám povieš, čo spievame na našich evanjelických službách Božích. V našich evanjelických službách Božích spievame sa evanjelického spievania, ktoré sa pretvoria predchádzajúcim spievakom, ternárskeho funkcionálskeho. Začal sa v našej cirkvi používať v roku 1950. Na poslednej 28. obdobia spievame sa našej alebo pohreba z evanjelického obdobia. Výborné, stačí. Ďalej sa opýtame Martinu Pincírovú. Martina, povedz nám, čo je cirkevný rok. Cirkevný rok nie je len podelené na mesiace, ale na nedele a sviatky. Tieto nábory medzi jedného roka predstavujú celú cestu spásy, vyplývajú zo života a diela Pána Ježiša Krista. Povedz nám, na koľko častí sa delí cirkevný rok. Cirkevný rok sa delí na dve časti, na slávnostnú a bezslávnostnú. Čo sa skladá slávnostná polovica cirkevného roka? Slávnostná polovica cirkevného roka sa skladá z troch slávnostných kruhov, pod jeden Vianočného, pod dva Veľkonočného, pod tri Svetodušného. Pán Ježiš Kristus ustanovil svoju svätú večeru pre svoju smrťou na kríži. Pri posledný raz jedol veľkonočného baránka. Jedine veľkonočného baránka bola v izraelskom ľudu prastará obyčaj uzdobená na najväčšiu úrodu staré dny. Vyslobodenie Božieho ľudu z otroctva v Egypte. Druhá kniha Mojžišova, 12. kapitola. Tak je nás Pána Ježiša Krista chráni pre večný zajednutí. Povedz nám, čo je večera Pánova a večera Martina Luthera? Je večera Martina Luthera. Večera Pánova je pravá krv a pravé telo nášho Pána Ježiša Krista. Martinu Šulcov. Marina, ty nám povedz.
ktorými slovami uzorňujú Pán Ježiš Kristus svoju svetú večeru. Pán náš Ježiš Kristus v turbanskej chvíle zmrazili za chlieb a vyberčil svojho Pána svojim učeníkom povedal: vezmite a jedzte, to je moje telo, ktoré sa za vás vyhnal. Dočite mu môj Pán. A podobne mu večeri Pán dobrorečil a dávali tajomnic. Píte s ním všetci. Tento Pán pre vás hovoril: Pán sa za vás vyhnal. Hlavne sa moje chvíľu. Dočite, keby bude budete vyhnal. Prvý vec apoštola Korinských vyzná sa kapitola 26. verš. Ako nás slúži večera Pánova? Večera Pánova nás slúžila smierne Boha. Prvý Ježiša bol svet, očistuje z každého hriechu. Prvý je zjavok, kapitola 7. verš. Martina Pintielova. Kto nás zaskrbuje Pán Ježiš vo svojej svätej večeri? Pán Ježiš nám vo svojej svätej večeri zasúbe, za vás sa vydáva, za vás sa vylieva na očistenie hriechov. Dobre. Čím má byť pri večeri Pánovej spojená naša viera? Moja viera má byť pri večeri Pánovej spojená s úprimným pokaním. Práve svoje hriechy pod vermami Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen. Pýtam sa vás. Odmietate neveru hriech a všetky diabolské skutky, pýtam sa vás, čo si odmietate. Odmietame. Sľubujete, že s pomocou Ducha Svätého budete Ježiša Krista ako svojho Pána a Spasiteľa vždy verne vyznávať, podľa Neho svoj život správovať a našej evanjelickej cirkvi Argurského vyznania ako svojej duchovnej matke a až do smrti dokazovať vernosť. Pýtam sa vás, či sľubujete. Sľubujeme. Na dôkaz toho nech niektorí z vás prednesú sľub vernosti našej cirkvi tak, ako sa to od vás očakáva. My, dnešné detky, vyznávame pred Božou tvárou a pred vami, že odmietame každú bezbožnosť a hriech v myšlienkach, slovách i skutkoch. S radosťou príjmame Božiu milosť, ktorú náš Pán prisľúbil pri Kriste svetom aj nám. Sme si vedomí, že sme hriechmi v mladosti zahraničili Pána Boha, ako aj vás, milí rodičia, krstní rodičia a starí rodičia, aj cirkevný zbor sme nerozumievali. Obriecame sa dnes Pánu Bohu a prosíme ho, aby nám všetky naše hriechy odpustil. Súčasne vyznávame, že chceme byť poslušné Božie deti. Chceme zachovať jeho prikázania, byť podľa Božieho slova, ktoré nám je pravidlo viery a pravidlo ženia, a tak potvrdiť bezmolnú hnievu. Odpustite nám naše hriechy, aj vy, bratia a sestry, a modlite sa za nás, aby na trojitý Pán Boh nás nežili, ale sme tento službu poslali verný až do smrti. Amen. Vážený cirkevný zbor, my Božie deti vykúpené Pánom Ježišom Kristom do túto chvíľu slávnostne sľubujeme, že verne zotrváme pri viere v jediného Pána Boha. Táto viera prináša hriešnikom spasenie a jej prameňom je písmo sväté. Chceme ju vyznávať tak, ako nám ju podáva naša evanjelická cirkev a symbolické knihy. Sľubujeme vám, že tejto viere zotrváme a neopustíme ju. Budeme ju smelo vyznávať pre všetkých ľudí. Veď naši predkovia pre túto vieru žili, trpeli a zomierali. Chceme sa im to podobať, aby aj naša cirkev mala na skutočných vyznávačov a svetlo Pána Ježiša. Tak nám to pomáhaj, trojjediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Amen. Milí konfirmanti, po vašom vyznaní viery a vašom sľube ako duchovný pastier tohto cirkevného zboru verejne a slávnostne
vzdelaním, aby naša cirkev nasledovala dobrých bojovníkov za svetú vec Kristovu. Kniež má Pán vo svojich nasledovníkov, ktorí zachytujúci verne až do smrti zodpovedať. Tomu nech vám pomáha pre nimi Boh, srdce, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. A teraz pristúpte a príjmite osobné konfirmačné požehnanie. Dávid Vinkovič, Marina, drž sa toho, čo máš, aby ti nikto nevzal veniec života. Vysoký ho, lebo sa ma pridržal, a ochránim ho, lebo poznáme 91. rok 13. Marina Milcová, dcéra Miroslava Milca a Tatiany Hedovej. Marina, drž sa toho, čo máš, aby ti nikto nevzal veniec života. Floriana Martina Pinto.